Takže čaute ľudia, dneska vás tu vítam u tohto videa. Dneska vám chcem povedať jeden môj príbeh, čo som včera išiel si kupovať jeden účet. Tak ma vlastne typek skemol. A poviete si ako o čo? No skemol ma o 20 €. Ako dal mi úplne všetko o tom účte. Iba mi nedal security code. A práve preto ja vám chcem povedať, že dávajte si strašný pozor na Bazoši inzerát. Môžete si ho kľudne aj pozrieť, keď tak vám ho dám do popisku. No a vlastne on ma skemol o tých 20 €. Ako najprv som si ja myslel, že to je úplne normálny typek, že normálne mi dá ten účet, lebo tam malo všetko napísané. Ja som mu poslal normálne face kartu s 2 10 eurovkami a on mi poslal úplne všetko o tom účte. Iba ma potom skemol, lebo heslo úplne všetko bolo dobré. Iba on mi neposlal security code. A to je vlastne, keď idete ako kebyže meniť heslo, tak vám tam potom vybehne security code. No a ja som mu potom písal, že prišiel mu na Gmail security code a typek sa vyparil. No a potom to vznikla medzi mňou a drama. No a prosím vás, ak ho proste stretnete, tak mu povedzte, že ho srdečne pozdravujem. A keď už tak mu nezabudnite povedať, že je to debil. A že strašný. Lebo ako na prvýkrát bol typek ako strašne dobrý. Normálne sa s mnou všetko bavil. Iba potom už to začalo. A keď sa mi bude dať, tak vám sem dám aj screenshoty, čo sme si písali cez Discord. No a to by bolo asi pre toto video všetko. A fakt si na ňa dávajte pozor, lebo už mňa skemol a nechcem, aby vás skemol. A pre vaše pochopenie, ja som si chcel kúpiť účet. Iba ten typek tam mal, aj mi to bolo kúsok divné, lebo vy keď mu chcete ho kontaktovať telefónnym číslom, tak on tam má napísané iba cez Gmail. A to mi už ako prvé prišlo také divné. No a let's go. No proste, no tak som si s ním začal písať a zrazu mi typek neodpísal. Proste furt som si s ním písal, až na ďalší deň mi neodpísal. Napísal som mu konkrétne, že či je ešte ten účet furt aktívny, napísal mi hej, je furt aktívny. Takže by som fakt vás chcel upozorniť, nekupujte si od neho nič, je to scammer. Už mňa skemol a no tak toto je pochopenie, prečo som ja došiel o 20 €. No a kebyže sa vám toto video páčilo, tak ho nezabudnite zdieľať svojim kamarátom, nech sa to dostane čo najviac k ľuďom. No a za tým čau.